A ty si predstaviť so spolu z zákopy a ten silné majú používať pancerpal. Bože. Ale by sme si také tričko Som sa porezal. Vytlačili, prosím ťa. Moja ruka. Jau. Chceš, že máte katanu? Ty vole, Adam, ti poviem, že tam je na zemi. Kde? Aha, už sa vypredal asi. Čo? Máte nasraté hlava. Poďa nám. Na Black Friday na Alze. Pore, padlo. Bro, každá... Jak je to ľahké, to hráme Xbox. Hej, Ste debili? Tak ja som ešte sa ma tam pojedal, tak stromy nie je špeciálne. Také mi nejde katanu trochu. Kde je Matúš? No však by ste ma tam nechali, ja neviem. Jakže nechali? Nechali. Vy ich vidíte tiež tých? Vy ste všetko nahydrovali a nechajte to na... Vieš, vy ich tiež vidíte takých čierno-bielých tých zombíkov? Takí sú... Ja neviem, takí sú čierni a bieli, nie? Ja sa aj vy... Dobrý opýtali. Ale ne, lečite, akože úplne som mi to... Prestan to stretrénovať. Ale ja dneska už dám. Teraz sa hrá na mňa, vidíš? Nie no, ty sa rád. Teraz dneska hrám za sebe. Vy ste tým a ja som musím mať. Čo si? Ja som ho knokol do ksichtu, kamoško. Nemá dobre, akože vylákavé sú. Máte niekto tie katany? Ale Adam, čo si myslíš, že ti dám katanu? Ti dám katanu? Teda tu máme ísť, Ale pozrite sa... Aha, no nie, teda to musím si z oknu. No pozrite sa na zem, vidíte ho takéhoto? Akože poďte sa na môj stream. Vidím úplne normálne. Ale pozri sa na môj stream, že či ho takto vidíš. To prdelo. Hej, pomoc! Teraz na hovno. Čo to Adam, seriózne? Bože môj, a odzadu idú, ty koks. Tu je katana, Adam, keď chceš tú katanu. No, nezbraň. Bože, ja ich všetkých vidím černých a bílých. Skôr sú vás černí, jak bíli. Sú čierni a majú biele vlasy. To je ešte horšie. Hej, normálne je očíka, neviem. Adam, si predstav, že by si bol v Nemecku, že by si Adam ináč hen taký padamat, oni to seriózne vysielali počas... Ty koksa, jak ma to oslepilo. Vole, dobrý lens flare ako. Však... A teraz sa zdajú byť normálni, ty vole, už sa asi opravili. Sorry, ja som teba jebol. Hej, teraz sa mi opravili tí zombíci. Hej. Ty vole, oni sú hore, ty koks, oni sú hore, kamoško. Oni sú hen tam hore. Ty vole, kde ste? Čo ste robili? Je tam sú... Aha, dobre. Bože môj, ja to nedokážem trafiť jedného zombíka. To je, ty vole, jaké otrasy. To je tank. On ide hore. Kde? Hore. Aha. Háže. Ja si myslím, sa mali bonus, ne? Hej, to dole!
Dopí, jaký, ty kokos, jaký damage mi dal, kamoško. Charger. To sú lekár. Oh nice, dám si jednu. Kokos, on si ho hneď zobral. To je spýtaný. Prečo? Kontra Adamu pobrú výku, no. Proste, bro. Prečo? Toto má dobre, sa kľadne stranda. Ale to koľko je tu? Proste Adam si myslí, že je samuraj. No na tu. A idú to znova. Kokso, motorová píla? Čo? V autobuse. Tady auto. Pozor, Santa niekde. Ty kokso, to kam preletel. Lol, jak ale na Matúša, ne na mňa. Preletel cez teba a na mňa. Úplne, to bol joke, dobrý. Where's the pills, man? Všetko si pobral, všetko, man. Bro, mi sa dneska nič neujú. Ja. Adam už výprosí kaďa, víš? Ty kokso, dobre. Tady auto, hej. Aha, Cída. Sa im nepodarilo prežiť ani tak. Shoot barrels. Ty kokso, i auto mi dal. Čo ti zajebal, kam? Bože Ale môj. mne to dalo teda dobre. Jednému Adamovi nie. Ja že 9 HPček, kamoško. Pomoc. Pomoc. Káže, pomoc si niekto. Ja sa healujem. Nie, mňa dajú dole asi. Mňa knokňa si, ty vole, dobre, nás. Smrdí, vierite. Vôbec ti dávam. Ďalší charger. Bože, musíme, ale fight your way, musíme ísť, lebo tu sme na priti. Ne, ja pomoc, Hunter, aha. No, tak ja som v riti, kamoško, ty kokos. Kde si? Bože môj. Bože môj, tak toto je dosť na hovno. Tak toto bolo dosť na hovno, ty vole. Toto bolo dosť na hovno. Hej, to si mi tam mal jahať. To si mi tam mal. Ty kokso, ten... Vieš, strašne, ale... Úplne to... Pozor, jockey. Pekne. Bože, tu bude ten tank, ne? Ty koksak, ten...
Nehajte ho, nech zleze dole. Kde? Nice. Ty kokso, jak sme vybavili. Sa aj neprdol, chalán. Bože, tu idú. Aha, to mám zazumované, jak som vedel. Sorry, za tebou. Adam, nespustím sa znova hor. A nám si tu vôbec? Tak poď. Tu hen ten šoty. Peter niekde. Dávam. Akože zombie si neskúšam. Dám. Mám ťa, bračko. Poď za tebou zombík. Za tebou zombík. Hen je Peter. Bože, Peter. Sorry, ja som toho zombíka som mu dal headshot cez teba. Hej, tá ja to môžem ísť? Munícia. Laser sight. Aha, laser sight. Au, pomôžte mi. Dneska som ťa zachránil už to. Pozor, tak idem šutovať tie barely, dobrá? Trošku ďalej. Pozor. Sorry. No dobre, teraz ide nám big guy. Ideme, poďme. Ideme do... Pomoc, jockey, pomoc. Ty kokso, kamoško, šep. Pozor, boomer. Pomoc. Tu neviem ani čo režem, seriózne som nič nevidel. Asi minútu. Pozor, niekto musí kryť aj chrbát. Ja som padol. Pomoc, ja som padol. Dole, mňa tam voda ťaha dole. Ja som padol dole. Pozor. Ježiš Kristus. Ako to zachránte, chalani? Choďte bez nás. Pozor, on padne tiež dole. Ja dám doplň. Ale oni budú chodiť do nekonečna. Ja dám, to je horúde. Od tam, kde sú... Bože, mám sa katana. To je neviem. Pusti černá samurajka. Bej. Ja viem tady, odkiaľ išli. Tam hore, jak išli tí zombici podľa mňa, teda musíš ísť, bože môj osobe byť. No okej, ježišiu. To je vybavený. Jak ho tam všetci ničia. Bože môj, koľko ich tam bolo na ňo. Boomer. A čo? Ty kokso, si to dobre schytal. Jockey. Ja to bol Mader, že čo? Čo si? Bože môj, to myslíš vážne? Bože môj. O, ten šuter skoro na mňa padol.
som trafil, neviem do koho. A pomôžte, rýchme hore. Á, čovky, help! Nemôžem. Padám som! Idem. Len som nemohol strieľať, ja som prebíjal. Pohode, ty vole. Poďme hore. Aha, tu je oheň, to zapálil. Ja. Pomáham ti, len musím prebiť. Nemôžem, horím. Si hotový. Oh shit! Watch out! Nestrieľať teraz, no. Aby tie autá nezačali zúchať. Ty vole. Sa asi vyhyne. A ja som sa vyhral, kamoško. To bolo teraz toto. Healing. Cover me. All right, now I'm back. Reloading. No, ľudí si berem tu len. Počkaj, ja to vybrejím, pozeraj sa. Adrenaline shot here. Parkour robíme. Co? A je, Ja som spadol. nezačíš ma. To nerobte to, nevykašli sa na... Zaraz ten godspot, jak na tej mešini, že proste oni ťa to nemôžu naagrovať. Reloading. Hehehe. Povedz, sme ready? Ja to neviem. Majú ti vlastne tu je ammo, no. Ne, no akože je tam ammo, ale ono je dole, musíme ísť, tak ja si idem nabiť. Poďme teda. We got go. Huntera. A hore je oný. Hore je Spitter. Au. Nova? Tam niekde. Neviem, jak tam označiť, není to tým. Ne, to je také dementné tiež. Hej, tam je. Nice shot, Right. Ace. Reloading. Kokos, to jak si to zautočilo s ním. Reloading. Charger teraz tu je. Užívaj. Hunter. Tak im chutíš, však kto by nemal rád černú pičku. Takú samicu. Verte si to ammo a hen. Počkaj, vy ste to odpálili? Nie? Neviem, skôr to máme teda. Ale to je ono, že to sú lezy. Ja, kde sú aha, tej sú lezy. Tu je tam. Ale ja si dám heal teraz. Hey, can somebody watch my back? I'm in heal. Niekde smoker. Bitter. To je smoker. Ale tak asi to rozstrelme a poďme. A neviem kam, ale mám neistý, vole. Tak isto jak predtým. Ale ešte to je tam tá voda. No podľa mňa tam odkiaľ furt chodili, však tam bol potom Pozor, ty vole, ty zas chytal. Ja som si zobral tú motorovú píl do marhy. Jak to bol, kamarát. Ja už. Kto pomôže? Dochytáme. Počkej sa pri pravej strane, nemôžem Nie. to bere jak minulé. Príď za nami. Aha,
Som tam. Je na mne. Vole, ono ma to bere. Nie, to nehovorím. A teda tu dole podľa mňa som je. Dole, Peter. Nie, ja som... Bolo tu Charger, ty kokos, zmrt. Musíme ísť dole podľa mňa. Stále dole. Kokso, koľko ich tu je? Nie, tak to by sme boli vybavení. Fuj. Jau, dali ma dole. Ja som dole, chalani. Ja som dole. Je tu Charger. Díky. Je tu Hunter, ale... Vidíte ho. Som na dole. Bože môj, toto je teraz. Bežte. Rýchlo toho Chargera, daj dole. Toho Chargera. Pozor, nie, pozor, speed. Bože môj. Asi je, Adam je dead. Ty kokso, to myslíš vážne? Však, no, tohle ty vole pravým tlačítkom ho môžeš oné kiknúť do ksichtu. Ježišmária, to myslíš vážne? Ty kokso, to je predali. Adame. Bro, we are not leaving any man behind, ty vole. Bro. Bože môj. Choď do toho safe house rýchlo, ja ho ešte zvihnem. Už je mŕtvý. Ajdu. Nehajte ma, som bol úplne, tam. Aspoň sme ďalej. Kokos. To bolo ledva. To bolo fakt, že ledva. Ty kokos. Tam bolo bambilión, ty vole. Fakt. To proste sme mali prebehnúť, vieš. Nie, ale ste... Dej tam ho prebehnúť určite. Chceš, že skáraby? Ja si budem brať kúku. Vy ste všetky okážečky zobrali? Tentokrát som sa nevyhýlil ja. Nezobral to. Odkiaľ to je? To musíme ísť hore týmto oným, hore po tých schodoch. Tuto hore. Darius, ak zastal sa a zabij ho, ja neviem. Jak koho však? Niekde tu je Boomera. Ty vole, som ho od Rondoxitu dostal. Pozor, niekde Hunter. Pozor. Kde je? dole. Adam, kde si? Bro. Jak som mal zaseknutý? A podľa mňa hen Nintendo. Ne, toto je most. Ten box. To sú tieto Parallels. Sa možno ešte nestretol. Ty čo robíš, Adam? My tu teraz násilnícky bijeme tohto. Kryjte ma na chvíľu, musím niečo vedieť. Daj si, že take a break a on bude hrať za teba. Daj, že SC a take a break. To je blbec. Pozor, jockey? Ne. Podľa mňa musíme ísť stať to hore. Oh shit.
pomaly. Tadiaľ to musím ísť. Vials. A tu je ďalší granátomet. Pozor. Sorry. Tyjo, kaďal teraz? Ty kokos, to čo je? To čo bolo? Dozadu idú aj potom. Ja mám Huntera na sebe, pomoc. Ty kokos, tu dole, ale mňa strašne damage som dostal. Tyjo, kadze. Ale... Aha, áno, tuto dole. Pozor, tam sa nezripte dole. Jockey. Vy ste ty bol... Aha, nasi. Tank niekde je. Tank? Bože môj. Počuli ste ho? Nie. Kde si? On je Adam. Aha, keď mi chodí. Keď chceš zobrať si ten granátomet. No ja som si zobral oný gulomet. Pozor, nie tu je Hunter. Kolónové zakačka. No podľa mňa tam hore. Peter. Dobre. Sa správnete tak. Aj brokovnice všetko. Ja som tam hodil hento. A oni tam hodili, ty si tam hodil molly. Náboje, klamal som. Dozadu. Dobre, pomoc. Ty máš náboje? Čo si hovoril? Môže spával v tom strane náboje. Ale toto plynulo, to jaká povladina. Ja som od náv. Peter. Aj ďal to môžem prejsť. Len to shoot. A to je safe house? Nevyzerá to si po sebe Čiže nejaký obrovský fight. Kamoška, že sme prešli túto minulé henty, neviem, tunelom týho. Podľa mňa toto bol taký break, že... Bude zase nejaká helikoptera alebo čo. Ale by som začali, mal by som to prejsť ako v chronologickom konaní. No. Ty vole, ja som ešte, a ja nepamätám, keď som mal naposledy leťať. Dobre, to je úplne nejak nič. Počkaj, ja to vystrieľam. Daj mi ono, počkaj, ja to vystrieľam. Počkaj, ohni. Už som vystrieľaný. Hej, to vyzerá ako pozera. Kolo do helikoptera a ďalšia helikoptera, chalani.
Kto to asi prežije? Volám ju? No, tak ja budem držať tieto dvere. Tak sa Can vyvedá. anyone hear me? Open the door. Open the door. Roger that. Ideme chalani, poďme. Shetty here. Jaký headku dostal. To z Peters. Dobre. Neviem kam. Dobre. Jockey nejde. Toto je. Tyjo, tuto dole ich kokos. Probávne čistý. Peter. Peter, ideme Čau. Pozdě. Podľa mňa na ten Peter dobre dostal. Sú náboje. Ja mám jedno hápečko. Tu máš lekárničku. Tu máš lekárničku, Matúš, tu máš lekárničku, Matúš. Ty vole, bože môj. Nejde ho odlákajte na mňa. Dobre, už som išiel vyťahovať. Tuto. Dobre, za nami je Charger. Pomoc. Bože môj, to čo bolo tam? Musíme presekať zase. Prebijam. Keď chcete byť prvý, tak sa to dalo, že ja by som mohol srať na vás. Čakaj, ja dám motorku. Držím behind. Ty kokso, išli dole. Je tu východ. Aha, nie, to je dobre. Držím behind. Ja som úplne rozsračkoval Huntera, kamoško. Ja som úplne rozsračkoval Huntera, ty vole. Dobre, drž to vátorom. Ja držím ten Silvers. Dobre, Pomoc, Jockey. dávam ho dole. Ja nič nevidím, kamoško. Dobre. Dám si heal, počkajte. Peter, pozor. Ty vole, čo ťa... Čoko. Hunter. Ten Jockey. Na ten dostal mňa. To je boomer. Rýchlo k tomu. Príjem ťa. To je rýchlo. Spitter to je. Pozor, Spitter. To je strašne veľa. Matúš sa... Tank. Ježiš Kristus. Bože môj. Neviem, ty vole, či bol... Tam to pokračovať. Tank. Bože môj. Takže Adam bol úplne vpredu. Však je to, ale tam Gary už videl, neviem, Kde je ten chopper? Tam. Čo? Kaďal? Bro. je tam web. Držím vo svojej onej. Ja tu. A nie, ten tank. Bro, čo je? Rýchlo. Ale to vážne. Bro, ale povedz mi,
Bro, ale seriózne mi povedz. Čo som mal robiť? Nemohol som vás zachrániť. Bol tam tank, kamoško, ja som mal tiež malo HPčok. Ja som proste, že... Ja to zachrániť tam. Choď doriť. Bro. Hej, ako... Bro.